Ale kríza, výšok sa však boja, ako sa tam kríža. Sedačka sa blíži, vypúčajú zadky, zrazu nohy v ľufte, už nie cesty spiatky. Výkrik mi hrôzy, ako by z hororu vyčistili od zveri z podlanovky horu. Aj keď o nich máme iba dobrú mienku, v panike si skoro strhnú pod prsenku. Ako sa k ním blíži konečná lanovky, v strese rýchlo upíjajú domácej pálenky. Len vďaka dopingu starostka vraví, opustili lanovku vcelku živí zdraví. Olores Dolores, naučia ťa v pekle mores. Heavy metal vyjasený má podporu stále, preto bol aj koncert u nás v miestnej sále. Nechodia len mladí, stále len tí istí, ale už aj v rokoch starší metalisti. Beľo Kordík, Deško Pavliak a Jana, aj Anna Melková, partaj metalistov, celku dosť fajnová. V raňajších hodinách, keď sú búfer v sále hučí, Ivan Varto s mobilom na dobro sa lúči. Kde mu zmizol, nevie v sále ní, zúfal svojho skúsi, aspoň prezvoní. Jeho mobil zdvihne, majiteľka nová, naša stará známa, Anička Melková. Že ho Ivan vypátral, neskrýva on píchu, za chvíľočku s Beraxom už sú na Luníku. Olores, Olores, naučia ťa pekle mores. Na poslednú chvíľu sa nám dostala ešte